Dlho som odolávala rôznym ponukám na túto kozmetiku, ale presvedčilo ma veľké množstvo pozitívnych recenzií, preto som sa sama rozhodla, že napíšem mojej kamarátke a nejaké produkty si objednám. Registrácia je zadarmo a tiež mám potom tie produkty aj lacnejšie, takže pre mňa by to nemalo v podstate žiadny zmysel, aby som si to od niekoho kupovala, keďže si to môžem objednať sama. Čo ma vlastne presvedčilo bolo to, že takýto make-upový balíček má hodnotu 50 €, ale vy keď sa registrujete, máte takýto balíček v hodnote 50 € za 17,99 € plus k tomu ešte neplatíte poštu. Takže ja som to hneď využila, objednala som si vlastne takýto balíček plus ešte 2 ďalšie produkty, ktoré vám ukážem na konci. Máme tu takýto BB krém, som na ňo videla veľa pozitívnych recenzií. Má byť rozjasňujúci, zjednocujúci a hydratačný. Ďalej tu máme takúto maskaru. Na prvý pohľad pre mňa nebola nejaká vábna, ale tá kefka je podľa mňa celkom dobrá. Ja mám rada takéto silikónové kefky. Videla som, že robí nádherné myhalnice, takže sa teším, keď ju vyskúšam. Potom tu máme sérum na obočie a myhalnice. Je to taký gel a ten aplikátor je zaujímavý. Táto časť je na riasy a táto spodná časť je na obočie. Inak tento produkt stojí 16,50 € a vy celý tento balíček máte za 17,99 €, takže už len kvôli tomuto sa to oplatí. Ďalej tu nájdeme matný tekutý rúž. Tento už je v odtieni 01 a skúšala som si ho zmyť mydlom a nešlo to úplne dobre, takže pravdepodobne bude aj dlhotrvácný. Veľmi zaujímavý produkt, na ktorý som sa tešila asi najviac z tohto balíčka, okrem teda ešte jedného. A toto určite poznáte, je to veľmi dobre známy fixátor make-upu, aj nejaké ocenenie získal. Veľmi dobre, že vraj uzamkne make-up. Potom tu máme ešte vzorky. Tu máme vzorky BB krémov, 4 odtiene, vzorky make-upu, ktorý určite poznáte. VFX Camera Ready, že vraj je výborný tento make-up. Ja sa teším, keď ho vyskúšam a som rada, že mám takéto vzorky, aby som si mohla vlastne vybrať odtieň. A je tu 8 odtieňov, takže určite si vyberiem. Je tu ešte aj vzorka parfumov a ostane vám ešte aj takáto pekná taška. Keď si objednáte jeden z tých štartovacích balíčkov, neplatíte poštovné. Vám ešte ukážem, ktoré produkty vlastne som si objednala k tomuto balíku a ešte som dostala vlastne k nákupu aj darček. Ako darček tej objednávke som dostala takéto masky na vlasy, kokosová a vanilka a táto je šalviová. Najprv som sa tak pozerala na ten košík, hovorím si to, čo tam robí a potom som pozerala, že to stojí 1 cent, takže to bol ako taký darček k objednávke. Potom takýto balzam na pery, lebo balzamov na pery nikdy nie je dosť. Ja mám vôňu čučorietka. Mám tu ešte takýto krémik. Počkajte, musím to otvoriť. Tento krém som objednala mojej sestre. Je to denný krém proti vráskam a na suchú pokožku. Možno ho poznáte, lebo naozaj je veľmi obľúbený. Vyzerá veľmi, akože za mňa tak luxusne, veľmi sa mi páči ten obal. A určite si ho objednám aj ja. SPF 30 a má veľmi také zaujímavé a dobré zloženie. Idem ho otvárať teraz, lebo to je mojej sestry, ale k tomu je ešte takáto lyžička, s ktorou si ten krémik nanášate na tvár. Ak by ste chceli s niečím poradiť, môžete sa mi ozvať. Budem tu asi dávať aj nejaké videá, ako tieto produkty testujem a ako mi sedia. Ak vás zaujímajú tieto produkty a chceli by ste ich vyskúšať, určite nezabudnite využiť tú zľavu. Myslím si, že sa to oplatí, lebo tu máte 5 plnohodnotných produktov, plus sú tam nejaké vzorky a dostanete k tomu ešte aj nejaký darček. A nekupujte si to v plných cenách. Keď sa raz zaregistrujete, máte 23% zľavu do konca života na všetky produkty.